ktorej nejakým spôsobom pokračuje pán Orsák, aby sa ten dnešný zápas na trénera Chudého. Tak samozrejme sme spokojní do zápasu aj s výsledkom, ale z začiatku to bol veľmi vyrovnaný zápas do 10. minúty. Tam nás párkrát podržal Vakašua dobrými zákrokmi. My sme potom dali 3 rýchle góly. To nás nakoplo samozrejme v druhej tretine. Super nám ponúkol niekoľko presiloviek, ktoré sme využili. Boli sme dneska vysoko efektívni a samozrejme sme spokojní. Myslím, že ten výsledok úplne neodzrkadľuje ten vývoj zápasu. Možno je pre domácich krutý. My sa môžeme potešiť do polnoci a liga pokračuje ďalej, takže znovu zajtra sa sústrediť na ďalšie kolo. Pán Chudý, vaše hodnotenie? Tak, súhlasím s Vladom, lebo pred začiatkom sme nemali zlý, sme na si vytvorili nejaké príležitosti. To super, že 4 krát dostali sme 3 góly a to bola taká veľká deka už na nás a tam sme potom pridali ešte jeden gól. Začiatok druhej tretiny znovu dobrý, dali sme gól na 4-1, tam som veril, že sa ešte dá. A potom prišli tie nezmyselné vylúčenia, super bol v pohode, za čo nás trestal. Tam bolo jedno mužstvo na lade a my sme to jednoducho nevedeli zastaviť a ťažko sa s tým niečo robí. A si myslíme si, dúfam teda, že sme si vybrali taký deň vôbec dneska a že to na tú sezónu stačí, ale hovorím, ako Lándo povedal, oni sa do polnoci budú tešiť, my sa musíme do polnoci otriasť a pripraviť sa na Mikuláš, že to bude dole nesmierne ťažké, lebo viem, aké to je po takomto výprasku si v tých hlavách urovnať, ale sa nenarobiť, musíme ísť ďalej. Má niekto nejaké otázky?